Čaute. Už som prichystaný na stream, takže tá kamera bude takáto kvalitná celé video. To je úplne v pohode. Chcel som natočiť ešte jedno video pred streamom, pretože práve som videl Creepa, ako hovorí o svojom tinnituse, čo je fakt dôležitá vec a myslím si, že je strašne dôležité, aby som aj ja k tomu niečo povedal. Nemám samozrejme vôbec žiadne dosahy, ale možno si to niekto pozrie a bude mu to napomocné, pretože ja sám trpím tinnitusom a už to bude viac ako 17 rokov. Ten dôvod, prečo ja mám tinnitus, je úplne iný ako má Creep, preto je dôležité asi povedať aj o tomto, aby ste sa niekto mohli vyvarovať tomu, pretože na dnešnej slovensko-českej scéne sú tisícky kapiel a verím tomu, že 90% z tých hudobníkov nepoužíva žiadnu ochranu uší na skúšobni. Aby ste chápali, ja som od 15 rokov behal po skúšobniach, trvalo to asi možno 10 rokov. Keď si zoberiete, že každý týždeň máte nejakých 5 skúšok, alebo keď ste mladí, nemáte ešte starosti, chodíte na skúšobňu stále, lenže skúšobne sú miestnosti, ktoré sú veľké tak 5x3 metre a na skúšobni sa deje presne toto. Takéhoto mazlíka si zapojíte sem. Oproti gitarista si zapojí toto isté, vedľa bas-gitarista si zapojí proste niečo, aby vás prehúčal. Vy všetci sa snažíte prehúčať bicie a v miestnosti 5x3 metre ten hluk je neuveriteľne brutálny. Ako myslím si, že je zázrak, že títo všetci ľudia sme není fakt do jedného hluchy, lebo na tých skúšobniach je obrovský hluk. No ale, mne sa to nestalo na skúšobni. Myslím si, že všetko to, čo bolo predtým na tých skúšobniach, tak tomu prispelo. Mne sa to stalo na koncerte. Hrali sme koncert tu na meste, taký klubík, dole v pivnici. Myslím si, že by nám absolútne stačili tie naše aparáty. Absolútne by sme sa počuli všetci, lenže prišli tam zvukári, ktorí začali ozvučovať. Dali mi tam odposluch, nechápem prečo. Akože v takej miestnosti zvukár sa vás pýta, čo chcete na ten odposluch. Ja som si tam dal bicie a dal som si tam speváka, aby som vedel, akú pasáž spieva, všetko jedno z druhým. Začali sme hrať prvú skladbu. Vedel som, že ten odposluch je fakt hlasný, ale ešte som to nejako prežil, v pohode, však som zvyknutý na hluk. Ale v druhej skladbe ten spevák strašne ručí. A keď zaručal, to bol taký hluk, že mne sa zahmlelo pred očami. Po tej skladbe som hovoril, že treba dať tikšie ten odposluch. Nikto ma nepočul samozrejme, tak sme išli hrať tretiu skladbu. Po tretej skladbe som bol tak nasratý, že som vytrhol káble z toho odposluchu. Myslím si, že som mal vtedy nejaký konflikt s tým chalanom, čo to ozvučoval. No, ale už bolo po všetkom. Jednoducho už sa stalo. V ten deň sa to ešte neprejaví. To je to na tom tinnituse, že ono sa vám to prejaví postupne. Ja som poznal pár ľudí, ktorí mali presne tie isté príznaky. To znamená, že takisto sa to začalo, z toho istého dôvodu to mali, to isté im povedal doktor. Začalo sa to tak, že po nejakých 5 dňoch vám začne búchať srdce v uchu. Normálne počujete buchot srdca v uchu. Dobre, čo nie v poriadku. To prestalo. Však asi sa čo stálo, alebo som bol chorý, nejaký tlak, alebo tak. O pár dní sa to začalo zase. Už to neprestávalo. A potom sa k tomu pridal ešte aj hluk. Aj to prestalo. Po pár dňoch ale to začalo znova, ale už to nikdy neprestalo. Už to trvá 17 rokov, alebo nejak tak. Už ten počet rokov presne neviem. A doteraz počujem presne to isté, čo som počul vtedy. To znamená, že celý čas vám píska v uchu, húči vám v uchu, hej. No ale keď sa vám to stane, že vám začne húčať v uchu, tak váš život ide dole vodou, absolútne. Vy nedokážete spať, vy sa budíte proste, alebo sa nebudíte, vy aj nespíte. Vy plačete v noci, lebo nemôžete zaspať. Vy nechápete, čo sa deje proste. Už po tých pár dňoch, po týždni, vy ste hotoví, vy ste úplne mimo. Nedokážete sa učiť, nedokážete proste pracovať, nedokážete sa rozprávať normálne s ľuďmi, ste nasratí na celý svet. Bolo to fakt strašné, tie začiatky, a ja si pamätám, že už som rozmýšľal nad všetkým možným, nad tým, čo si myslíte, nad tým nie, tam som sa nedostal, ale počul som prípady, že aj to sa deje. Je to strašné. A preto je dôležité o tom hovoriť. Tí ľudia, ktorým sa to práve deje, tak vy by ste mali hlavne počúvať, že po tých rokoch už si to ani neuvedomujete. Ten život je úplne normálny. Ja mám 17 rokov tinnitus a ja dokážem zaspať v tichu, dokážem zaspať kdekoľvek, ani si neuvedomujem, kým o tom nehovorím, ani neviem, že mi píska v uchu. Možno to prirovnanie bude zlé, ale váš nos takisto vidíte a váš mozog ho proste ignoruje. Takisto začnete ignorovať to húkanie v uchu. No a pre všetkých tých ľudí, ktorí chodia na tie koncerty bez štuplov do uší, nie je to hanba chrániť si sluch.
lebo keď už sa vám to raz stane, tak už to máte do konca života, bohužiaľ. No a tým drsňakom na tých skúšobniach by som chcel povedať, že treba nosiť tie štuple do uší, pretože môžete byť drsní, ak chcete, ale keď vám začne pískať v uchu, tak sa z toho